Ako každý rok Európsky parlament aj na tohtoročnom decembrovom plenárnom zasadnutí udelil Sacharovovú cenu za slobodu myslenia. Tohto roku boli laureáti vybraní zo 4 arabských krajín, z Egypta, Líbie, Tunisu a Sýrie, aby svet vzdal hold proste ľuďom, ktorí mali podiel na tom, že vzniklo spontánne hnutie proti autoritatívnym režimom v tejto časti sveta a vlastne začal sa nový vývoj, demokratický. Všetci dúfame, že taký bude. Títo ľudia boli veľmi zaangažovaní vo všetkých tých udalostiach, prejavili osobnú statočnosť. Mali sme možnosť stretnúť zo 4 laureátov, ktorí sa mohli osobne dostaviť. Bol som naozaj hlboko ma zaujal osud jedného z nich, ktorý bojoval proti Kadáfiho režimu a strávil vo väzení 31 rokov. Mučili ho a mal naozaj veľmi ťažký život, ale to, akým spôsobom sa správal, veľmi dôstojne, veľmi vybalancovane hovoril. A ten druhý účastník bol mladá 26-ročná Egypťanka, ktorá sa angažovala v demonštráciách proti bývalému režimu Husniho Mubaraka. A myslím si, že toto bolo také symbolické, tá životná skúsenosť a mladosť, zápal, nadšenie, ktoré budú podľa mňa hrať dôležitú úlohu, aby sa táto časť sveta zmenila. Pôjde to ťažko, ale je nádej, že s našou efektívnou pomocou sa aj tam zmenia tie spoločnosti na viac demokratické.